Ahojte priatelia, dnes tu mám unboxing tohto maflíku na železo. Jedná sa o Metabo MKS 18 LTX 58, z čoho 18 by malo značiť, že je to na 18V baterky, LTX ten silnejší motor a 58 znamená, že až 58 mm hĺbka rezu. Čiže mala by to byť dobrá mašina. Dodáva sa to buď v kartónovej škatuli, alebo takto v Metaboxe. Hej, kto to nepozná, je to univerzálny stohovací systém od Metaba, ten novší. No, vo vnútri máme nejakú výplň na prepravu, tu nebudeme potrebovať. Nejaké papiere, čo tu je? Propagačný letáčik na baterky, inštrukcie na použitie, ale nie sú v slovenčine, takže nebudeme ich čítať. Čo to je? Obecné bezpečnostné pokyny. Dobre, v češtine. Super, ale budeme používať zdravý rozum. Tak, a tu je samotný stroj. Na prvé ohmatanie vyzerá veľmi solidne. Tuto je z kovu. Zásobník na špony je z plastu. Čiže tam by som sa možno bál, či náhodou nebude chcieť nejako horieť alebo niečo. Uvidíme. Máme tu teda tú nastaviteľnú hĺbku rezu, sem príde baterka, tu máme aretačnú páčku, ktorá je plastová a pôsobí tak dosť labilne, čiže sa bojím, aby sa neodrapila. Je tu vodítko na vodiacu lištu, ktoré sa dá odobrať a miesto neho sa dá dať doraz, čo je super. A v princípe to je asi všetko. Ešte dobre by som podotknul, že je tu imbusáčik na odmontovanie kotúča, ktorý je súčasťou balenia, čo je super. A je tu originál Metabo Steel Cut Classic, to je 40 zubov to má a malo by to vedieť rezať teda oceľ. No, vyskúšame si niečo a uvidíme. Tak poďme niečo porezať. Teraz si ukážeme, ako mašinka píli. Ako prvé tu mám 3/4 vodovodárenskú rúrku a potom vyskúšame, čo to spraví s týmto jaklom. To je 50x50 a 5 hrúbka steny. Takže to by malo tiež ísť ako do masla. Tak uvidíme, poďme na to. Zoberiem tu. Parádička. Úplne ako do masla. Poďme teraz ten jaklík skúsiť. Jaklík. Dobrý. By mohlo stačiť. Ja mám tu žiadne vodítko, takže asi takto. Dobre, poďme. No, krásny čistý rez. Keď to porovnám s flexkou, tak neviem, či flexku budem vyťahovať niekedy ešte. Za mňa parádna vecička, minimum tých triesok, veľká väčšina je tu, čo je super, to sa mi páči. A idem ja pozrieť, či náhodou nemám kotúč na drevo a vyskúšame s tým odpíliť aj nejaké drevo, aj keď to na to nie je určené. Tak, našiel som tu nejakú starú dosku, mám tam 42 zubový kotúč na drevo, čiže žiadne také nejaké extra fajnové rezanie, ale uvidíme, že čo to povie. Ja si myslím, že paráda. Musím ešte raz. No, veľmi dobrá mašinka. Pilinky sú pozbierané v tom zásobníku. Zrejme ten zásobník nebude úplne ideálne mať zavretý, respektíve ideálne ho mať nasadený, keď sa bude píliť drevo, ale primárne je to pílka na železo a drevo bude ako núdzovka
Ale za mňa, ja by som dal 5 hviezdičiek. Super. Majte sa, zase niekedy sa vidíme. Čaute.